Láska, vydrž. Ruja. Ruja. Ruja, si v poriadku. Už je po všetkom. Ruja. Nedotýkaj sa ma. Otvorte tú bránu! To mi nemôžete urobiť! Chcem vidieť svoje deti! Nechcete ma naštvať? Osman, otvor bránu. Pane, vedia, že ste tu, ale nechcú vás vidieť. Alas! Čala! Cérka, prepustili ma! Eče! Zlatko, pusti ma! Radšej sa vráťme dovnútra, poďte. Ja som vášho starkého nezabil! Alas? Hovoril som vám to! Som nevinný! Alas! Otvorte.
Som nevinný, synak. Ja som vám nikdy v živote neklamal. Nie som žiaden vrah. Som rád, že aspoň za niečo nemôžeš ty. Alas. Si vrah, lebo si zabil naše detstvo. Alas. Dobre. Posaďme sa a porozprávajme sa. Ale ja sa nechcem rozprávať. Nechcem s tebou hovoriť. Chce sa tu niekto s otcom porozprávať? Prosím, otec čaká. Nie! Nikto ťa tu už nechce! Nikto! Otca, ktorý nás chcel obrať o vlastnú matku, ktorú sme tak veľmi potrebovali, nikto z nás nechce! Oni mi vás nechceli ani ukázať. Chceli ma o vás pripraviť. Vraveli, nech na vás zabudnem. Všetko som robil. Preto, aby som o vás neprišiel. Aby ste mali otca. Zatvorte bránu. Ale vy raz pochopíte, komu na vás vážne záleží. A keď ten čas príde, váš otec bude opäť stáť pri vás. Za svoje činy zaplatím, ale nikdy v živote sa vás nevzdám! Nikdy! Nikdy sa vás nevzdám! Zlatko, už je potom. Pokoj, pokoj, Zlatko. Tak poď, odprevadím ťa do izby, poď. Neplač, moja.
Bude v poriadku, neboj sa. Ty si v poriadku, Ali? Som v poriadku. Nič mi nie je. Ali, prežili ste si zlé veci. Prosím, hovor so mnou, nedrž to v sebe. Mama, ja s tým nemám problém. Kde je Ruja? Kde je Ruja? Ruja, dcerka, kde si? Ruja, Ruja, kde je? Šebnem, Čo sa stalo? Šebnem. Tak upokoj sa. Teraz už spí. Ruja sa chcela zabiť. Zamkla dvere do pivnice, potom to tam podpálila. Ali ju odtiaľ dostal. Čo? Musíme ju hospitalizovať na psychiatrickom oddelení. Musíš dať súhlas. A prečo by niečo také robila? Prečo? Vy to neviete? Šebnem, prosím. Len pokoj. Zlatko. Cerka, som tu s tebou. Zmizni. Ruja. Zmiznite. Zlatko. Ani jedného z vás už nechcem vidieť. No pokoj, Šebnem. Pokoj, Zlatko, pokoj. Zmiznite preč. Šebnem. Si rozrušená. Zmizni, No tak, vypadni Šebnem. preč. Pokoj. Odíďte, ani jedného z vás nechcem vidieť. Dobre, Šebnem, choď. Kačer, No tak. preč, No tak, zmiznite. Vypadnite. Poď odtiaľto preč, poď, Šebnem. Zmiznite preč. Dobre, Zlatko, Zlatko. Nechcem vás už nikdy vidieť. No tak, Rabia, upokoj sa. No tak, rýchlo. Len sa upokoj, no tak. Upokoj sa, moja zlatá. Len sa upokoj. No tak, Ruja, teraz si pekne ľahni. Trochu sa uvoľni. No, už sa trochu upokoj, Zlatko. No tak, dievčatko. Už je dobré. Ty si na vine. Zničíš všetko, čo ti príde do cesty. Zničil si celú moju rodinu a teraz aj moju dceru. Všetkému si na vine. O čom to hovoríš? O tom, že Ruja je v tomto stave len kvôli tebe. Neopováž sa k nej priblížiť. Jediný dôvod, prečo je v tomto stave, si ty sama. Ty si zničila Metina, zničila si svoju dcéru a zničíš nás všetkých. Ty a Serhan ste sa... Serhana aj mňa zbavili viny, nezabúdaj. Myslíš si, že keď všetko hodíš na Metina, tak ti to prejde? Nenechám ťa na pokoji, nenechám. Vy dvaja ste tá najväčšia tragédia, aká sa môže rodine prihodiť. Vyhoďte ho. I hneď ho vyhoďte a zavolajte ochrankára. Tento sem už nikdy nevkročí. Nech sa nepriblíži mojej dcére. Nikdy sa k nej nepriblížiš, počuješ? Naopak, to ja nedovolím, aby tvoja dcéra zostala s tebou. Budem ju navždy ochraňovať. Lebo som to sľúbil jej otcovi. Počúvam asi. Nie. Je v poriadku, neboj sa. Nemusíte chodiť, aj tak už odtiaľto odchádzam. Kam idem? Chcem si niečo vybaviť zo Serhanom. Ako jej to vôbec mohlo napadnúť? Ruja.
Ako si mohla niečo také spraviť? A otec sa jej zastrelil pred očami. S čím všetkým sa tie deti musia popasovať? Ozge, nechceš ísť radšej domov. Trocha si oddychneš. Je lepšie byť s tebou, ako by som mala sedieť doma a rozmýšľať o tom, čo sa komu ešte stane. Guven, som tu iba 3 dní a priznám sa, že si neviem predstaviť, čo všetko si prežil za tie mesiace. Iný by sa z toho zbláznil. A vždy, keď sme spolu volali, povedal si mi, že si v poriadku. Čo som ti mal povedať? Čo si chcela počuť? Mohol si mi povedať, že prežívaš ťažké obdobie, alebo neviem, mohol si so sebou zobrať Jamana a prísť domov. Ty predsa nie si povinný to tu s nimi prežívať. Vidíš? To mi ani nenapadlo, že môžem s Jamanom odísť. Ozge, vážne si myslíš, že som to neskúsil? Ak by si Jamana aspoň trochu poznala, tak pochopíš, po kom zdedil tú tvrdohlavosť. Guven, tu bude lietať z problému do problému, nemal by tu zostať. No, viem to. Povedal som mu to, ale mám ho chytiť za ruku a odviecť do Švajčiarska, keď je dospelý? Čo mám spraviť? Ja sa s ním porozprávam. Presvedčím ho o tom. Čo je, Guven? Prečo sa smeješ? Nejaký spôsob nájdem. Ak vravíš, že nájdeš nejaký spôsob, potom máš moju dôveru, veď si psychiatrička. Len ho nájdi čo najskôr, prosím. Nájdem. Veľa šťastia. Kedy už príde ten taxík? Čakám tu už celú večnosť, asi sa nedočkám. Prepáčte mi. Zaparkujte ho, prosím vás. Čo je s Rujou? Je... na izbe, je s ňou jej mama. Prečo si tu a nie si pri nej? Veď teraz ťa potrebuje. Nechce ma mať pri sebe. Vážne? A jej matka ma odtiaľ vyhnala. Vieš prečo? Vraj mám na Ruju zlý vplyv. A za všetko môžem. Idem sa z toho zblázniť. Útok je najlepšia obrana. Tak sa upokoj, synak. Ja sa teraz nedokážem upokojiť. Neznesiem, že sa tá žena motá okolo mojej matky, aj okolo Ruje. Porazí ma z toho. Pokoj, Jaman. Tak dosť, prestaň. A všetky obvinenia zvalili na pána Metina a pustili ich na slobodu. Musím ísť zase ráno. Jaman! To stačí. Prestaň. Veď ty teraz nie si sám. Prestaň už konať na vlastnú päsť. Za každým, keď konáš sám, stane sa niečo zlé. Synak mi, sme tu pre teba. Kým sme tu, tak im nikto neublíži. My budeme ochraňovať tvoju matku aj Ruju. Chápeš to už? Rozumel si mi? Rozumieš mi, Jaman? Tak rozumieš? Chápeme. To všetci. Áno, pán doktor Guven, ste mu na blízku. Myslím si, že to pochopil. A myslím si, že by si už mal ísť za Rujou. Ja toto zvládnem, dobre? No tak, prosím. Príď za mnou, keď sa upokojíš. Ale ja sa asi zbláznim. Niekto spraví niečo zlé a nakoniec mu to aj tak prejde a celé si to zlížem ja. Stačí, prestaň už. Nie, nemôžem prestať. Kde do pekla je ten taxík? Jaman, kam teraz ideš? Kam chceš ísť? Nikam nejdeš. No tak poď so mnou. Poď, pohovorme si. Kým sa neupokojíš, nikam ťa nepustím. Psychiatrické oddelenie. Počkajte tu, prosím.
čo budem teraz robiť? Ty... mi nič nepovieš? Hodiny ma vypočúvali, Nesri. Podľa nich som vrahyňa. Veríš im? Ja veríš, že som milenkou tvojho muža. Ja nechcem ospravedlnenie. Som ti dokonca ochotná odpustiť. A ty mi nič nepovieš. Stále veríš tým nezmyslom. Nesli som nevinná. Vieš o tom však. Ja som ti otca nezabila. A nespávam s tvojím mužom. Ja viem, Šebnem. Tak prečo, keď ťa najviac potrebujem, keď je moja dcéra v tomto stave? Prečo sa tak ku mne správaš? Už som unavená, Šebnem. Naozaj veľmi. Všetko zlé, čo sa mi v živote stalo, všetko súvisí s tebou. Zistilo sa, že môjho syna uniesol tvoj brat. Zistilo sa, že môjho otca zabil tvoj muž. Všetko zlé, čo sa mi stalo, súvisí práve s tebou. Nášmu priateľstvu je koniec. Už ťa nedokážem brať tak, ako za starých čias. A tvoj syn narazil do auta, v ktorom sa viezla Ruja. Chcel ju zabiť. A kvôli tvojmu Jamanovi si Ruja takmer vzala život. Ja ti to dokážem odpustiť. Asi preto ma všetci stále zneužívajú. Ja ťa neviním za to, čo si mi spravila. Neviním ťa. Ani som za tebou neprišla a nepožiadala ťa o vysvetlenie, len aby si sa nehnevala a necítila sa zle. Pretože si pre mňa veľmi dôležitá. Šebnem. Nesli? Čo sa deje? Nič, Guven. Budem v poriadku. Niečo s Rujou? Čo sa stalo? Nič. Vlastne bude v poriadku. Potrebuje našu podporu. Mám pocit, že aj ty potrebuješ podporu však. Ja som v poriadku. Treba dozrieť na Aliho. Je ako časovaná bomba. Viem, videl som to. Už toho mám plné zuby. Navyše mi nikto nerozumie. Ja ti rozumiem. Prečo si myslíš, že ti nerozumiem? Doteraz si sa držal veľmi dobre, chválim ťa. Sú k tebe nespravodliví, v tom máš pravdu. A čím viac ľudí sa ťa snaží zastaviť, o to väčšiu krivdu cítiš. A máš pravdu. Ale tento tvoj stav najviac ublíži tebe. Preto to musíš dostať pod kontrolu. A to mám len tak prehltnúť? Mám sa nechať zahnať do kúta? Mám byť ticho, alebo čo? Nie, nemáš.
Mlčať musíš, rozprávať. To, čo cítiš, daj zo seba von. Ale nenič sa už, Yaman. Ani svojich blízkych. Ak nenecháš kameň na kameni, tak všetci uviaznú pod troskami. V prvom rade ty. Deje sa ti to často? Čo presne? Yaman, trpíš záchvatmi paniky. Ja neviem, stáva sa mi to, keď sa cítim bezradne, keď sa cítim zahnaný do kúta. Keby ste ma nechali vypustiť zo seba ten hnev, tak to prejde. Poď sem. Yaman, otoč sa ku mne. Tak. A teraz budeme rátať do 5, rozumieš? To naozaj... Yaman, otoč sa. Teraz budeme pomaly rátať do 5. Za každým sa zhlboka nosom nadýchneš a ústami vydýchneš. Skús to, prosím ťa, dobre? Potom si môžeš odísť, kam len chceš. No tak začneme. 1, 2, 3, 4, 5. Ako sa cítiš? Trochu lepšie. Niekedy dobre padne, keď sa takto predýchaš. Upokojíš sa. Yaman, vieš, ja ti dôverujem. Odíď, ale vráť sa celý, rozumieš? Ďakujem, Ozge. O čom si hovoril s otcom? Veď to vieš, Čala. Takže je nevinný? On Starkého nezabil, však nie? Vraj nie. Vraj to nebolo. A my dvaja sme ho obvinili z vraždy. Čala, hľadáš argumenty, aby si otcovi odpustila. Nehľadám. Ale to znamená, že ani ste tu Šebnem nemal pomer. No a Čala? Áno, otec mamu nepodvádzal a nezabil Starkého. To sú dobré správy. Súhlasím, ale nesmieme... Nesmieme zabudnúť na to, že našu mamu celé roky tajne dopoval liekmi. V tom je otec vinný a za to musí byť potrestaný. A teraz tú tému uzatváram. Ale mamu sme nevyhodili z domu, keď sme si mysleli, že je vinná. A čo chceš, aby sa stalo, Čala? Nechcem, aby sa niečo stalo, naopak bojím sa, že sa niečo stane. A čo také by sa malo stať? Čo ak si ublíži rovnako, ako si ublížil Ruin otec? Vyhodili ho z práce, vyhodili sme ho z domu, má peniaze? Nie. A nemá ani nás. A ja už ďalšiu stratu nezvládnem, Alas.
Poď sa. Nič sa nestane. Ľudia ako otec si nikdy neublížia. Ale vždy ublížia druhým. Ako to viem? Vlastná skúsenosť. Haló? Pán Serhan, ste v poriadku? Som v poriadku, mám sa naozaj výborne. Prejdi k veci. Mám pre vás jednu veľmi dôležitú správu. Právnik pána Ešrefa mi povedal, že zajtra bude čítať závet. Mohlo by vás to zaujímať. Ďakujem za tú informáciu. Hovoril som s Jamanom a povedal som mu, že odteraz nemá konať na vlastnú päsť, že sám od seba nemá nič podnikať a že my stojíme pri ňom. Lebo ten chlapec už musí spomaliť. Ale ja viem, že na jednej strane má pravdu. Tak toto ďalej nepôjde. A ja sa tým budem zaoberať. Guven, ty sa už ničím nezaoberaj. Mali by ste z Ozge odísť. Uvedomuješ si, čo všetko si prežila, odkedy je tu? Hovorila som s doktorom. Rúja nechce s nikým komunikovať. V jej psychickom stave je to normálne. V noci dostane ďalšie sedatíva. Zajtra sa zas zastaví. Nie, to nemusíš. Ja to myslím tak, že to nemusíš brať ako svoju povinnosť. My tu máme veľmi dobrých odborníkov. Ja nikdy nepracujem, pretože musím. Som si istá, že máte skvelých doktorov, ale myslela som si, že vám môžem byť nápomocná, keďže dôverne poznám celú situáciu. Dobre. Ja idem za Alim. Ešte je vonku však. Nie je tam. Šiel preč. Čo? Odišiel? Áno, ale neboj sa, porozprávala som sa s ním. Nech pôjde kamkoľvek, všetko bude riešiť pokojne. Čo by mal riešiť? Ozge, a prečo si nám nepovedala hneď, že Yaman odišiel? Ja to nechápem. Vy ho tu chcete teraz na silu držať? Ak to bude treba, tak to urobíme. Čarovný prútik si asi nepoužila, tak sa určite dostane opäť do problémov. Zabijem ťa, ty kretén! Raz, dva, tri, štyri, päť.
A ty tu čo robíš? Tak čo chceš? Chcem ťa vidieť trpieť. Poď ďalej. Vidíš? Teraz sa ti zlepší nálada? Chcem sa ťa niečo opýtať. Keď som prišiel k vám domov, spievali sme futbalovú hymnu. Bola to súčasť tvojej hry? Myslíš si? Na čo sa to vlastne pýtam? Lepšieho klamára ako si ty nájdem len ťažko. Päť rokov som ťa vychovával. Žiadne rozdiely som nerobil. Bol som pri tvojom narodení. Lenže všetko sa zmenilo, keď si zistil, že ja nie som tvojim synom. Keď ťa vidím, vidím tvojho otca, Yaman Ali. A nie svojho syna, ktorého som brával na futbal. V deň, keď sme sa dozvedeli pravdu, som v tebe naďalej videl svojho otca. Ale ty si to bral ako uzavretú kapitolu. A teraz sa mi všetko vracia. Ty si na vine. Nemôžem ťa za to vystáť. No tak, vypadni už odtiaľto preč, prosím. Asi som udrel na citlivú strunu. Nejde o to, že nie si môj otec. Ale o to, že nemáš súcit. Si veľmi zlý človek. Neopováž sa sťažovať. Ešte nedošlo k najhoršiemu. Ešte nie si v base. Nikdy ma tam nedostaneš. Zdá sa, že skutočné víťazstvo si nedosiahol Yaman Ali. Počuj. Mýliš sa, naopak. Ja som zvíťazil a ty si prehral.
bohatstvo, ktoré si mal v rukách, je preč. Keby si mame nedával lieky, dávno ťa vyhodí. Ale už vie, kto si. Je koniec. Čo tvoje deti, ktoré sa tomu prizerali? Tie ťa opustili tiež. Všetkých som od teba oslobodil a to je moje najväčšie potešenie. Ja som vyhral Serhanta Kladži. A ty si prehral. Škoda, že si nezmenil priezvisko. Bolo by na čase. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Sunrise Studio.